Všetkých vás zdravím, hlavne svojich bratov na Slovensku. Sedím tu v zbore, je útorok večer, cez deň niekto donesol kopec vecí, ktoré sú na darovanie, takže Indiáni zase dostanú nové šaty. Je to také smutné trošku, že túto pomoc si oni nevážia, lebo dostávajú zo všelijakých rôznych organizácií, dostávajú všelijaké šaty, dneska dávali zemáky zadarmo, chleba, síce 3 mesiace po záruke, ale toto nikomu nevadí. Dostávajú kopec veci zadarmo a potom tie veci vidíte pohodené na zemi, vonku a je to smutné. A naozaj, tak ako sme hovorili už aj predtým, to, čo ľudia tu na indiánskej rezervácii potrebujú, je zmenu životného štýlu a pozitívny príklad a hlavne tú zmenu životného štýlu je jediná možnosť skrze Boha. Takže preto sme tu my a sme na to slabí sami, ale vďaka Bohu sa môže niečo stať, môže sa niečo uskutočniť. Už vidíte, že sa prispôsobujem tejto americkej kultúre, nosím aj šiltovečku, trošku mi slzí oko, lebo neviem zavrieť, ale takto som vás chcel pozdraviť a ukázať vám, ako to tu v indiánskej rezervácii funguje. Dneska aj počas toho, ako som toto vykladal, došiel týpek zo zboru, taký 60-ročný, že Roman, že poď, že chcem ti ukázať svoje auto. Ja v strede tohto nosenia týchto vecí pomáham ďalším ľuďom, ktorí to vlastne doniesli, ktorí boli tiež dosť starí už. Tak on ma zavolal a začal mi ukazovať svoje auto, že pozri, že tu super na auto, ne? A potom odišiel. Indiánska rezervácia, to nepochopíš, bratu. Takže vás všetkých zdravím, si to dám, aby som to mal tak správne. Trošku si vycahnem oko. Dobre, takže vás všetkých zdravím, už sú 2 minúty, už sa vám to nebude chcieť pozerať. Takže šalom bratia, mier s vami, držte sa všetci na veky vekov, vidíme sa. Teraz tlačím ten gombík tak, aby som neukázal, že ho stlačam.